Ahojte ľudia, už dlhšie som rozmýšľala, že natočím toto video, ale jednoducho už musím ísť s tým vonku a v tomto videu sa dozviete pravdu o Jimbime. Zatiaľ vám to neprezradím, lebo vás musím trochu natizovať. Každopádne bude to veľké, mali by si to pozerať do konca. Všetci, čo si stadiaľ kupujete produkty, tak si myslím, že práve toto by vás malo zaujímať. Takže už sa blížime k odhaleniu pravdy. Pri Jimbime moje špinavé okno neriešte, ani rezervu nádrže, ale ideme na to. Je 7:30, ja si nasadzam svoju kartičku a ideme sa dostať do Jimbimu. Toto sa vám stane, keď nebudete používať Jimby vitamíny. Nesrandujem, neviem čo mám s očami, takže budem mať takto oči celé video. Sorry. Sa nachádzame v Jimbime a tento človek vám ide povedať pravdu o Jimbime. Tak máme tu takéto nové priestory, neviem, či ste postrehli, tí, čo pozeráte moje vlogy, alebo nie, dávala som to do minulého vlogu, tuším. A už sa blížime k odhaleniu pravdy o Jimbime. Tu čakáme, lebo Eileen nemala drobné a nechce nás pustiť dnuka. Jak si sa dostala dnuka? Eileen preliezla cez toto, takže počkajte, idem aj ja. Of course, to bol joke, normálne sme sa dostali dnuka cez tento turniket a čakáme teraz, idú nás obliecť do týchto tu vecí za nami. Možno som to boja. Už sme oblečení a ideme na to. Toto bude fakt. Už sme to potrebovali odhaliť proste. Takže nie, dobre, teraz reálne ideme si ukázať prvý krok, ktorý je, keď sa vyrába proteín. Tak toto tu nejak vyzerá, hej, my už tu kontentujeme, tu je výroba a ideme na vlastne druhé poschodie, kde je vlastne ten prvý krok, ktorý je potrebné urobiť k tomu, aby ste si mohli vypiť svoj proteínik. Čiže tu nám majú už nachystané, hej, veci. Toto sa bude potom iba vrstviť, hej, do tých... To je prvá vrstva. Áno, tu vidíte, prvá vrstva. Áno, a toto potom, k tomu ešte patrí. To je tiež k tomu, hej, že takže prvé ide toto, áno. Toto celé? Toto, čo sme tam sypali hore, tak všetko ide sem do tohto binu. Vlastne tu sa to takto mieša. 20 minút sa to takto premiešava a takto vzniká vlastne váš proteín. Tu sa to mixuje, šejkuje, všetko. Tu sa vlastne všetko takto čistí. Toto je extrémne satisfying, pozrite. Takže takto vzniká váš proteín, pozrite sa, koľko ľudí na ňom pracuje, hej, aby to... Už má aj vrchnák. Chcú utiecť, aby neboli nalepené. Vidíte, tu ešte je hore tá folia a tu, wow, a už je zabalený, hej. Extrémne satisfying, to je extrémne, pozrite. Počkajte. A teraz? Tu už sa lepí, hej. Takto. A tu už máme finálny proteín. A vlastne v tomto stroji sa vyrába... Počkajte, lebo skáčem pani do rečí, sekunda. V tomto stroji sa vlastne plnia proteíny, ktoré sú v týchto obaloch.
ako vyzerá ten stroj. Raz chcem, aby sa na mňa pozeral niekto tak, ako Eileen na balenie proteínu. Tak, tuto sa to ešte odváži, aby vám neprišlo ani o miligram menej, nie? Že aby im neprišlo ani o miligram menej. Vidíte, koľko je procesu za tým, aby vznikol váš proteín a vás to stojí reálne len jedno kliknutie na stránke a tu na tom pracuje toľkoto ľudí, toľkoto strojov, je to epic, fakt som si to strašne ráda, že som si to mohla pozrieť, jak to celé prebieha a taká je vlastne tá pravda. Ale musela som vás trochu nabejtiť, lebo to je proste ľudská myseľ, že ste si určite mysleli, že to bude niečo strašne zlé, ale pritom som vám chcela len ukázať, ako vznikne váš proteín.